Na 49. stupni severnej šírky, 19 stupňoch a 5 minútach východnej dĺžky, u nás v Čabovciach, prihodilo sa čosi nevídané. Návšteva z kozmu Majka prišla z inej galaxie, z neznámej planéty Gurun. Hoci o našej planéte, o Zemi, vie takmer všetko, má dokonca viac ako my všetci, jednako ju prekvapili celkom obyčajné pozemské veci. Po prvý raz spoznala, čo je to naozajstné kamarátstvo našich detí. Dokonca o tom vyslala aj správu na planétu Gurun. Nech o tom vedia aj tam. A vo svojom priamom televíznom vysielaní ukázala Majka nás všetkých, dokonca aj moju babku. Naozaj. Nakrm si ho. Aby si aj ty bola členkou. To je taký obrad. To musí každý, kto chce byť farmárom. Neboj sa. Nehryzie a žerie všetko. Teraz ty. Nežerie všetko. Choďte nakrmiť králikov. No choďte! Videl si to? Možno on nie je hladný. Prosím ťa, Jožo, veď si ho teba vzal. Bojí sa. Myslíš, Majky? Ako sa volá to, čo majú zvieratá a ľudia nie? Ochranné zafarbenie? Nie. Také cudzie slovo. Učili sme sa to v biológii. Akože zvieratá vedia vopred, kedy bude zemetrasenie. Á, inštinkt. No. Majka, aj ty. Daj im. Daj. Myslím, že by sme ju mali ukázať veľkým. Hej, už sme skúšali. Mal si vidieť to rodeo, keď sme ju priviedli k našej babke. Prečo by sme ju niekomu ukazovali? Neje, nepije, lome sa jej páči. Však s ňou nemáme nejaké starosti. A keby dačo, tak povieme, že k nám prišla dobrovoľne. Ako to Horákovo štenia. Tiež k nám prišlo dobrovoľne a mne potom zakázali na 14 dní telku. To sa ti povie. Nie, nepije. Ale čo ak je plná cudzích bacilov? A nám potom narastú tie one zelené. Tykadlá? No? A či Majka má tykadlá? Možno jej rodičia majú. To je fakt. Kozmonautov tiež zavrú do karantény, keď sa vrátia z mesiaca. Ak ju ukážeme dospelým, tak nám ju vezmu a povedia, že to nie je pre naše rozumy. Keď im nič nepovieme, tak nám zase vynadajú, že sme im nič nepovedali. Poďte za našim otcom. Ten je bovský múdry a poradí. Ja by som išiel najprv za Gajdošom. To bude asi najlepšie, keď učí biológiu. Chalani! Haló, mama, tu Emil. Tu mama, čo sa deje? Potrebujem kúpiť tranzistor VC 118. Mama, súrne ho potrebujem. Emilko, tie peniaze máš na obed. Koľko raz ti mám povedať?
Kdeže, kde? No kde? Ideme sa súdruhom učiteľom Gajdošom. Sú prázdniny. Boli sme u neho doma a jeho pani povedala, že je v kabinete. Je to strašne dôležité. Tak len jeden a vyzutý. Poďme aj kam. Povedala som jeden. Čo to tu stváraš, kamarát? Niečo som chytil. Neviete, čo by to mohlo byť? Poruchy, kamarát, poruchy. Sedíš pod vysokým napätím. Aha, ďakujem za informáciu. Pozri, čutka, nemám čas na vaše výmysly. Hrajte sa sami. Máte prázdniny. Kabinet mám plný molí. Neviem, kde mi hlava stojí. Prečo chodíš bosý? Nemáš topánky? Dovidenia. Dovidenia. A zavri za sebou dvere. Vždy hovoril. Keď budete niečo potrebovať, tak príďte. Nepovedal niečo, povedal čokoľvek. Všetci sú rovnakí. Keď človek od nich niečo potrebuje, nemajú pre nás čas. Nie je to fuk. Ale keď nám bude ľudstvo nadávať, na vine bol on. Chlapci, tak čo urobíme? Mali sme ísť rovno za našim otcom. Ten si vie so všetkým rady. Pačmagi, ale už aj zmiznite z toho trávnika. Vracte sa. Už aj. Počula si, malá? Zmizni. Pre pána Jána. Tak som to nemyslela. Prosím, mám tam nejakú poštu? Ja tu mám rezervovanú izbu. Prosím vás, kde tu predávajú pohľadne? Kde sú ostatní? Ďakujem. Tak, šup, poďme. Tu nie je nejaké ihrisko, aby si mi sem vláčil kamarátov. Ocko, chceme sa s tebou len poradiť. To je niečo iné. Na to som tu. Tak teda, čo potrebujete? Tu Majka nie je odtiaľto. Tak, neviete sa s ňou dohovoriť? To je maličkosť. Sprechen Sie Deutsch? How do you do? Mluví pani po poľsky? Oco, ona hovorí po slovensky. Perfektne. No dobre, ale Karol hovoril, že nie je odtiaľto. Nie je. Ona je až z Guronu. Pravda, z Guronu, áno. To poznám, tam som bol v roku... To je tam, hneď vedľa toho. A kde to vlastne je? Druhé epicentrum postsekundárnej paragalaxie Majka. Vieš, oco, to je... Počkaj, aby to nedopadlo ako s našou starkou. Súdruh Kompiš. Toto dievča sem priletelo z cudzej planéty. K nám, do kozmolomu. Podľa nás by to mali vedieť aj dospelí. Ale každému, komu sme to chceli povedať, nás vyhnal. Nehovorte nič. Viem, čo chcete povedať. Pamätáte sa, ako včera vyplý prúd a bola tá žiara? To si bola ty? Kde má raketu? Oco, ona lieta iba tak. Ako sa to rozprávaš s otcom, čo? Myslíš, že som malý chlapec? Nič nelieta iba tak. Lieta